Oni dneska, prebiehajú... ja to poviem, lebo to je, že samozrejme Monika chodila na skúšky a tak ďalej, Janke Mrvovej do Trnavy, takže šaty, skúšky a tak ďalej, ale dnešný deň bol taký, že ja som v podstate asi do nejakej 6. ležal na gauči a Monika už sa pripravovala zodpovedne a posledné pol hodina boli také trošku zbesilé. Áno, ja sa musím osprchovať, Monika sa už oblieka, kričí na mňa, že či už som hotový, ale ešte nie som hotový, klasika. Si myslím, že to je sám doma, len iný level, že ideme na ples, sa to dá. Teraz vaša verzia. Ona je veľmi podobná, v podstate to Jaro povedal úplne vyčerpávajúci, samozrejme najprv som chodievala, že tá príprava prebieha ešte predtým, než nastane samotný deň v tých šatách, nakoľko som si dala šiť šaty u Jany Hovovej, takže som chodila na skúšky a najprv sme vymýšľali, že ako asi tie šaty a v podstate šaty som mala dokonca hotové vo veľkom predstihu, čo sa mi málo kedy stáva. Veľakrát tie šaty bývajú dokončené v deň, kedy v nich potrebujem byť. Ja som si požičal v predstihu. Áno, takže tentokrát sme boli takí v predstihu. Čo sa tohto týka, čo sa tohto akože týka, tak sa trošku čakal. Dnes, no ja som samozrejme sa bola dať naličiť a učesať, takže to zabralo asi aj s cestou do 2 hodín, hodinu a pol, 2, neviem. Ja neviem, ja som ležal na gauči. Nestopili sme si to. Tak celý týždeň som lyžovala s rodinou na kopci a vďaka Janke Pišťavej tu dnes môžem byť v jej šatách, pretože ona to všetko zariadi tak, že aj keď sa to zdá nemožné, ale nakoniec to stihneme. Aké boli odozvy na šaty doma? Tak páčili sa, som veľmi rada, lebo nebola som si úplne istá, sú trošku také netradičnejšie ako obyčajne, ale som spokojná. Tak sme sa dnes umýli pekne, nechala som sa učesať nalíčiť Natálkou Lackovičovou, mojou obľúbenou vizažistkou. Požičala som si šaty od Mišky Luptákovej, požičala som si tieto doplnky od Borisa Hanečku, topánky som si vzala z domu a to je všetko. No a Peťo si kúpil smoking a dal si zastrihnúť vlasy aj bradu v Gentleman's Worlde, aby vyzeral súdne. Rok 2015 priniesol veľa vecí, priniesol veľa dobrých vecí, priniesol aj zlé veci, ktoré nás učia v živote. A jedna z takých mojich highlightov životných v roku 2015 bola charita, ktorú sme robili Rainbow for Ivanka, neviem, či ste to postrehli. Ivanka je zoperovaná, vrátila sa z Clevelandu, takže my sme veľmi nadšení z toho. Takže to bola taká jedna vynikajúca vec po pracovnej stránke a musím povedať, že už som v tom biznise pár rokov, stále mám dosť práce. No a 2016, čo prinesie, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Pretože život je o tom, aby sme vyšli hore a padli možno dole a potom boli silnejší. Takže, ale dúfam, že iba dobré veci. Ja musím povedať, že ja som taká rýchlovka, že ja som toto dávala dokopy aj s make-upom za 3 hodiny. 30 minút? 3 hodiny. 3 hodiny. Tak. Za všetkým. A prevlek bol taký, že keď to niekto nakrúcal, tak to bolo podľa mňa akože v sekunde. To bolo, že rýchlo ma zapni, musíme už ísť, lebo sme neskoro. Celý deň. Od rána mám nervozitu z toho a dnes som mala šaty hotové až o 5:30, takže dnes to bolo výnimočne ťažké pre mňa. Užila si večer? Áno, užívam si to. Ako každý rok. No tak ja som ešte pred 2 dňami nevedela, že či pôjdem. Tak ja som sa rozhodla, čiže vlastne šaty sa ušli za jednu noc, za pol deň, čiže jedna noc, pol deň. No a dnes normálne klasika. Šla som kúkať nič mimoriadne. Ani nevedeli, ani netušili, ale dúfali. Lebo my sme to nechceli urobiť ako nejakú krátku dobu záležitosť, že to budeme ťahať rok, 2, 3, ale chceli sme z toho spraviť naozaj obnovenú tradíciu bratislavských plesov. Poviem to tak, ako to cítim, je to veľké zadozučinenie, lebo robí to viac menej celé tie roky takmer rovnaká partia ľudí. A my keď sme to robili prvýkrát, tak to bolo tak trošička na riziko, lebo ja som bol vtedy mladý začínajúci generálny riaditeľ a nemal som ešte také kompetencie. Na jednej strane, na druhej strane som už nemal šancu zvolať predstavenstvo, tak sme išli do toho s tým, že sú dve možnosti, že jedna, že to dopadne dobre a že všetko bude fajn a druhá, že budeme mať, ako či si hovoria, prúšvih troška. No.